Dobrý deň. Dovoľte mi, aby som sa vám predstavila v tomto krátkom videu ako arteterapeut. Volám sa Andrea Štunkel a už niekoľko rokov sa venujem psychoterapii, poradenstvu, regresným terapiám, konšteláciám s figurkami. Táto práca ma baví, ale pretože som vyštudovaná učiteľka výtvarnej výchovy a filozofie, vraciam sa aj ku kresleniu a po absolvovaní niekoľkých kurzov arteterapie som sa rozhodla, že sa arteterapii sama budem venovať. V svojej praxi som narazila často na klientov, ktorí ako keby nechceli ísť do tej terapie, psychoterapie, ale chceli ako keby tak postupne a pomalšie pracovať. Preto sa mi zdala arteterapia ako vhodný nástroj, ako sa dostať k tým obsahom klientov, ktoré ako keby oni sami nevedeli pomenovať. Arteterapia je výborný nástroj, ak sa chcete dozvedieť o dotknutiach, traumách detí. Deti možno majú zakázané, možno nevedia pomenovať, čo sa im stalo, čo sa im deje, čo prežívajú, kde je problém, ale vedia ho nakresliť. Takisto je to aj s dospelými ľuďmi, ktorí častokrát ako keby pred dotknutím v detstve odišli. Nevedia si spomenúť, čo sa im stalo, ako sa to stalo, kde to bolo. Vytlačili to zo svojho podvedomia. A arteterapia je účinný nástroj, ako odblokovať, ako odhaliť, ako sa dostať k tomu pocitu, vrátiť sa a nejak s tým pocitom pracovať. Často sa stretávam na svojich kurzoch arteterapie alebo seminároch arteterapie, ktoré ponúkam, s tým, že prídu klienti a hovoria účastníci kurzu, neviem kresliť. Ja mám v tom nejaký blok. Aj týmto je arteterapia ako keby posunom, že všetkých dáva na tú jednu úroveň a ukazuje nám, ako keby sme stáli v tom procese na začiatku, na tej čistej bielej ploche, ktorú ja používam. Je to papier, alebo kartón, alebo výkres. A tam sme na začiatku všetci pri tom štarte si rovní. No? Všetci tam stojíme a máme pred sebou tú čistú bielu plochu. Klienti si ju môžu pochytať, môžu sa jej dotknúť, dlhšie sa na ňu pozerajú. A prvá ich úloha, prvé ich zadanie je, že na tej veľkej, čistej, bielej ploche majú umiestniť, nakresliť seba. To, ako sa v tom živote, v tom svojom priestore životnom, ako sa tam cítia. Akože všetci tvrdia, že kresliť pre nich nie je vždy najľahšie, ponúkam im ako keby predmety, buď sú to prírodniny, alebo predmety každodennej potreby, tie, čo pri kreslení používame, a môžu si pomôcť. Pre mňa nie je dôležité, aby sme vytvorili aj pre samotnú arteterapiu. Není dôležité vytvoriť nejaký obraz, ktorý si zavesíme na stenu, ale to, aby sme sami v sebe posunuli z bodu nejakej bolesti, nejakého uzavretia niekam von, aby sme vykročili. Aby sme sa pozreli na nejaký problém, ktorý nás tlačí, na nejaké dotknutie a pomenovali ho, vyjadrili ho. A v arteterapii, ktorú ponúkam ja svojim klientom, účastníkov kurzu, pracujeme ako keby s čiarou, plochou, bodom na tejto veľkej, čistej, bielej ploche pred sebou. Takže ten začiatok tej práce je taký, chvíľočku sa ako keby klienti ponoria do seba. Tieto kurzy, semináre, arteterapie môžu prebiehať individuálne. To znamená, že sa stretneme len ja a jeden človek. Ano. Môžu fungovať pre partnerské dvojice. To znamená, že prídu dvaja a vzájomne ako keby o tom partnerskom vzťahu formou arteterapie môžu komunikovať. To, čo si nedokážu doma povedať, dokážu si ako keby na jednom obrázku, ktorý vytvoria,
navzájom ukázať, kde stoja, čo to pre nich znamená, kam smerujú. Takisto viem pracovať s deťmi, kedy napríklad môže prísť dieťa s jedným rodičom, s oboma rodičmi, alebo pracuje so mnou v terapii samé. To znamená, že ja som s ním a hľadáme nejaké obsahy, ktoré mu niečo bránia v živote prejaviť. Napríklad má strach z niečoho, alebo sa ešte vo vysokom veku pocikáva, alebo zažíva traumu z nejakých vecí, z nejakých situácií a snaží sa im vyhnúť. Dieťa same nevie pomenovať, kde je zdroj toho dotknutia, nepamätá si, alebo nechce o tom povedať, áno? Tým pádom mu dáme čistú bielu plochu, ono nemusí nič hovoriť a vlastne celý ten obsah dokáže nakresliť. Keď dokážeme samého seba postaviť, a tak ako ja teda ponúkam tým klientom, napríklad, keďže väčšina začína svoju prácu s rešpektom a trošku s trémou, hovoria, ale ja neviem kresliť. Ja som aj v základnej škole na výtvarnej nikdy nebol dobrý. Tak im poviem, pozrite sa, tu máte prírodninu, tu si vyberte, sú tu kamienky, gorálky, mušle. Vyberte si, ktorá vám tak najviac odpovedá, ktorý ste vy. Klient vyberie, povie, toto som ja. Tu som, toto sa mi tak najviac páči, toto by som chcel byť. A môže nakresliť seba. Obkreslí jednoducho tvar, ktorý ako keby sám odmieta vyjadriť tou formou výtvarnou a môžeme začať pracovať. Tu som ja. A teraz ho tlačím a pýtam sa, ako sa tam cíti, keď tam takto je. Čo mu to robí? Či má chuť, ako keby ten tvar mu niečo pripomína? Či tam niečo vo vnútri je? A aký on sa cíti na celej tej ploche? Je dôležitý? Je tam s niekým? Chýba mu niekto? A on hovorí, áno, áno, potrebujem tam niekde niekoho, tak si zoberieme ďalší predmet a pekne obkreslíme, dobre? Veľmi dobre sa pracuje s prírodninami, veľmi dobre sa pracuje s predmetmi dennej potreby, s výtvarnými pomôckami. A v podstate nie je čoho sa báť, len vždy je potrebné, aby sme vedeli, čo vyjadrujeme. A toto pomenovanie môže klient urobiť nahlas, môže si to tu napísať a môže to urobiť len sám pre seba vnútri. Preto, ak prídete na kurz, nemusíte sa obávať, že by ste pred ostatnými museli o nejakých svojich obsahoch hovoriť. Môžete ostať celý kurz ticho a len ako keby pracovať a spracovávať pre seba. Aj toto má v sebe ako keby terapeutický efekt, že ste prišli a pozreli sa na proces niekoho iného, alebo že ste si v sebe pomenovali určité veci, že ste pozreli na ten svoj problém nejak z iného uhla. Nakreslili ste ho, dostali ste ho von. A keď ako keby nazbierate odvahu to pomenovať, môžete ísť pracovať s tým problémom ďalej v nejakej inej terapii. Ano? Ja pracujem v tom procese arteterapie tak, že najprv teda ako keby sa snažíme zobraziť výtvarne tou kresbou ten problém taký, aký je. Ako sa v ňom momentálne tu a teraz klient cíti na tej veľkej bielej ploche. A väčšinou to je tak, že v tom dopoludnejšom programe je to práve o tomto, potom je pauza na obed. A keď sa stretneme znovu, tak je tá práca o ďalšej vrstve a to je ako keby náhrada toho pôvodného obrazu. Znovu sa vrátime a teraz to môžeme vytvárať podľa toho, ako by sme si to želali. Väčšinou je to, čo si želáme, ako keby čo sme nedostali. No, takže keď ja tu opíšem znovu seba, nakreslím a dám tu pozornosť, poprípade tlačím účastníkov kurzov, aby už pridali napríklad farbu, alebo ich ťahám do priestoru, niektorí si to môžu polepiť a vytvoriť koláž. A znovu, za každým je veľmi dôležité pomenovávať, čo ktorá
farba, čo ktorá plocha, čo ktorý ťah tou ceruzou alebo tým nástrojom znamená. A klient to pomenovať vie. V procese arteterapie vie presne, čo to znamená, kde to je, čo mu chýbalo, ako si to sám sebe, ako keby teraz môže dať. Takže, v krátkosti som vám predstavila, ako v tom procese arteterapie pracujem. Je to teda vrstvená kresba, ja to tak volám, že pracujeme s viacerými plochami, ktoré ako keby dopovedávajú o nejakej príčine problému a zároveň oslobodzujú od určitého problému. Tu, na tom pôvodnom obrázku, sme mali ako keby všetko vnútri. A teraz sme z toho problému vystúpili a máme tu seba bez problému. Už to, že si viem sám seba predstaviť, že som sa vynoril, že stojím, že som tu sám bez opory, je veľmi oslobodzujúce. V terapiách to zažívam dosť často a na kurzoch arteterapie tento bod býva väčšinou tým spúšťačom tých vnútorných očistných procesov. Klienti sa rozplačú, alebo len niekam odídu vo vnútri. Môžeme kombinovať túto prácu aj s krátkou meditáciou, kedy sa vieme naladiť a vrátiť a predstaviť si, keď budeme tento pocit v svojom živote žiť, kam sa náš život bude uberať. Ako keby z bodu toho dotknutia a tej veľkej bolesti sa dokážeme zrazu pozrieť na nové ráno, nový deň, kedy to chytíme a zoberieme do svojich rúk a začneme to žiť. Nič krajšie sa nám nemôže stať. Takže teším sa na stretnutia s vami. Keby ste boli momentálne na prednáške a ja teda váš prednášajúci, teraz by bolo možné položiť otázky. Ak sa nejaké vo vašich hlavách zrodili, kľudne mi napíšte, zavolajte, prípadne sa objednajte na kurz. Dovidenia v Piešťanoch, v Bratislave, v inom meste na Slovensku. Viac informácií o mne nájdete na stránke www.regreska.sk. Dovidenia.